Predstav si, že doma ešte len dobieha novoročný mráz a ty už popíjaš kapučíno na nábreží v bari, kde január vyzerá skôr ako chladnejšia jar pri mori. Poď sa pozrieť, či sa oplatí začať nový rok práve v Apúlii. Apúlia tvorí pomyselnú pätu talianskej čižmy a Bari sedí priamo na brehu Jadranu, bližšie k Balkánu než k Rímu. Zo strednej Európy si pritom zhruba 1,5 hodiny letu od domova, ale pocitovo v úplne inom svete olív, bielých mestečiek a mora. Zdravím všetkých. Ak si predstavujete Taliansko len cez leto plné pláži a davov ľudí, tak dnes vás presvedčím o presnom opaku. Poďme sa spolu pozrieť na opätok talianskej čižmy do regiónu Apúlia, ale v zime. Bude to o niečom úplne inom, oveľa autentickejšom. No povedzte, koho by nelákalo v januári aspoň na chvíľu utiec pred tou našou stredoeurópskou šedou zimou. Ale čo ak sa nám nechce letieť na druhý koniec sveta a minúť na to majetok? No presne o tom to dnes bude. Apúlia by mohla byť tá správna a hlavne šikovná odpoveď. Dobre, tak poďme pekne na to. Ten rozdiel je, poviem vám, priepasný. Na jednej strane máme, no veď to poznáme, mráz, preplnené trhy, kde sa ledva pohneme a ceny, ktoré sú v sezóne. A na druhej, príjemné jarné počasie, tiché mestečká, kde naozaj stretnete domácich a ceny, tie sú úplne niekde inde. Práve tento kontrast robí z januára ten najlepší čas na to, aby sme zažili to práve nefalšované južné Taliansko. OK, znie to super, ale ako sa tam vlastne dostať? Možno si myslíte, že to bude komplikované, ale opak je pravdou. Logistika je fakt prekvapivo jednoduchá, a to hlavne pre nás zo strednej Európy. Všetky cesty, alebo teda skôr lety, vedú do Bari. A teraz to najlepšie, tá dostupnosť. Vďaka nízkonákladovkám je Apúlia doslova naskok. Pozrite sa na to. Priamo z Bratislavy sa lieta zhruba 2-krát týždenne, čo je úplne ideálne na taký 4-dňový výlet, predĺžený víkend. Ak by niekomu nevyhovovalo, Budapešť a Krakov majú spojenia oveľa viac, niekedy takmer každý deň. Jedna dôležitá vec ale. Vždy si 2-krát skontrolujte zimný letový poriadok. Ten je logický, trochu redší ako v lete. A teraz jeden malý trik pre šikovných plánovačov. Čísla neklamú. Ak si let naplánujete napríklad na štvrtok namiesto klasickej nedele, len na letenke viete v januári ušetriť až 16%. To nie je málo však. Čiže pointa je jasná, trochu flexibility pri plánovaní a cesta je hneď lacnejšia. Dobre, letenky by sme mali, ale čo nás tam vlastne čaká? Aká je tá práva, nefiltrovaná atmosféra zimnej Apúlie? Poďme sa na to pozrieť zblízka. Pre nás, čo sme zvyknutí na sneh a škrabanie okien na aute, je toto čistá jar. Predstavte si taký priemerný aprílový deň u nás. 13 stupňov cez deň je absolútne perfektné na túlanie sa po mestečkách. Žiadne úmorné horúčavy, žiadne davy, proste pohoda. Večer sa samozrejme ochladí, takže sveter alebo ľahká bunda sú nutnosťou. A teraz jedna veľmi dôležitá vec, aby sme si rozumeli. Január v Apúlii nie je o plavkách a opaľovaní. More má 13 stupňov, takže ak nie ste otúžilec na kúpanie, to fakt nebude. Ale, a to je veľké ale, predstavte si tie prázdne pláže. Len vy, šum mora a dlhé prechádzky po promenáde. To má úplne inú, magickú atmosféru. Fajn, tak poďme si to naplánovať. Pripravil som takú malú, 3-dňovú ochutnávku toho najlepšieho z regiónu. Je to tak akurát nabité, aby sme videli to hlavné a zároveň si to aj užili bez stresu. Takže ideme na to. Prvý deň venujeme samotnému Bari, a to hlavne jeho starému mestu, Bari Vecia. To je labyrint uličiek, kde sa úplne stratíte v čase. Je to úžasné. Základ je navštíviť baziliku svätého Mikuláša. Áno, presne toho nášho Mikuláša. Jeho ostatky sú práve tu. A potom príde to najlepšie. Ulička s názvom Strada delle Orecchiette. Tu uvidíte na vlastné oči, ako talianské babičky, nony, sedia pred domom a ručne šúlajú cestoviny. To je autentika, akú inde nezažijete. Ak ťa takéto úteky k moru zo Slovenska bavia, hoď odber a like, nech viem, že má zmysel robiť ďalšie podobné tipy. A keď už sme pri tom, musíme si povedať, čo to tie Orecchiette vlastne sú. Lebo to nie je len nejaká cestovina, je to symbol celého regiónu. Ten názov znamená malé ušká a keď sa na ne pozriete, hneď pochopíte prečo.
Ten tvar je geniálny, pretože sa v ňom krásne drží omáčka. Je to proste esencia Apúlie v jednom malom kúsku cesty. Jedlo je v Apúlii náboženstvo. Takže čo si zapísať na zoznam? Samozrejme orekiete, ideálne z cime di rapa, čo je taká lokálna listová zelenina. Potom focaccia bareze, tá je úplne iná ako tie, čo poznáte, je mäkká, mastná od olivového oleja a s paradajkami. A potom panzerotti, to sú také vyprážené pyrohy plnené mozzarellou a paradajkami. A na zapitie? No predsa miestne červené, silné primitívo. Druhý deň opustíme Bari a vydáme sa vlakom pozdĺž pobrežia. A tu prichádza tá klasická dilema. Polignano a Mare alebo Monopoli. Sú hneď vedľa seba. Polignano je tá instagramová hviezda. Mesto postavené na dramatických útosoch s výhľadmi, z ktorých padá sánka. Monopoli je zase o niečo väčšie. Má rozsiahlejšie historické centrum a krásny prístav. Ideálne je stihnúť obe, no ak si treba vybrať, Polignano pre romantiku, Monopoli pre objavovanie. Na tretí deň si necháme čerešničku na torte. Výlet do vnútrozemia, do Alberobela. Toto miesto je, no ako z rozprávky. Inak sa to nedá opísať. Celé mesto je postavené z týchto malých bielých domčekov s kamennými kuželovitými strechami. Volajú sa truly a nikde inde na svete ich nenájdete. A teraz si predstavte tú atmosféru v zime. Pokoj, ticho, žiadne davy, proste čistá mágia. Dobre, teóriu a romantiku máme za sebou. Teraz prejdeme na tie najdôležitejšie praktické tipy, ktoré zaručia, že si výlet užijete na maximum. Počúvajte teraz dobre, toto je asi najdôležitejšia rada. Potrebujeme auto? Odpoveď je, na tento konkrétny výlet absolútne nie. Regionálne vlaky Trenitalia sú super, sú lacné, presné a dostanete sa nimi všade, kam potrebujete. Bari, Poligana, Monopoli. Ušetríte si tak kopec nervov s parkovaním a hlavne s tými ich ZTL zónami, kam ako turista nesmiete vojsť autom. Takže vlak je jasná voľba. A keď sme pri šetrení, pozrite sa na tento graf. Ten hovorí za všetko. Ubytovanie v januári, pokojne o 30, niekedy až o 50% lacnejšie ako v auguste. 50%. To v praxi znamená, že za cenu priemerného hotela v lete máte v zime parádny apartmán v historickom centre. A čo do kufra? Úplne jednoducho. Myslíte ako cibuľa. Vrstvy sú základ. Tričko s dlhým rukávom, sveter a na to nejaká bunda, čo neprefúka. Kľúčové sú pohodlné topánky, lebo nachodíte toho dosť. A áno, malý dážnik sa môže hodiť. Občas sprchne. Takže sme na konci. Poďme si to celé zhrnúť a úprimne si povedať, pre koho takýto zimný výlet do Apúlie vlastne je a pre koho možno až tak nie. Je to jednoduché. Ak je vašim cieľom zažiť skutočné Taliansko, jesť fantastické jedlo, túlať sa prázdnymi uličkami a to všetko za zlomok letnej ceny, tak neváhajte, je to pre vás. Ale ak snívate o ležaní na pláži, kúpaní v mori a rušnom nočnom živote, tak úprimne počkajte si radšej na leto. Toto je o niečom inom. Takže otázka na záver je celkom jasná. Láka vás táto autentická, pokojná a neskutočne chutná Apúlia bez davov? Môže to byť práve to vaše ďalšie zimné dobrodružstvo? Na to si už odpovie každý sám. Napíš mi do komentárov, či by si dal januárový výlet do Bari, alebo čakáš s Apúliou radšej na leto. Zaujímajú ma tvoje skúsenosti aj kritické postrahy, čo sa ti v tomto regióne páčilo a čo nie. A ak chceš viac videí o stredomorských útekoch zo Slovenska, podopri kanál lajkom a odberom, nech viem, že mám v tom pokračovať. Napíš aj, keď sa ti niečo nepáčilo, alebo čo ti chýbalo, aby som vedel, čo vylepšiť. Už sa teším na budúce, aj keď ešte netuším, o čom to bude.